Takže hoďte po dlhšej prestávke vás znova vítam pri sledovaní nedeľníka, tentokrát s poradovým číslom 12. V dnešnej časti si povieme niečo bližšie o Facebook Home, pozrieme sa na ňo na konkrétnom príklade na konkrétnom mobilnom telefóne. Takisto si povieme nejaké novinky a hlavne si povieme, ako bolo na WordCampe túto sobotu a pustíme si aj nejaké tie ankety, ktoré som na konferencii točil so speakerami. Takže poďme pekne na to. Tak a zase tu máme na pretras toľko populárny Bitcoin. Tentokrát to zabalila burza Bitfloor. Tá kompletne ukončila svoju činnosť a svojim používateľom sa rozhodla refundovať všetky investované peniaze naspäť na ich účty. No už neviem. Som zvedavý, ako budú reagovať iné burzy, či naopak posilnia, keďže vlastne zmizla jedna konkurenčná burza, alebo nastane nejaký lavinový efekt a pôjdu dole aj iné burzy, ktoré zarábajú na Bitcoine, respektíve ktoré poskytujú možnosť nákupu a predaja Bitcoinu. No už uvidíme. Každopádne situácia okolo Bitcoinu je veľmi zaujímavá a je veľmi zaujímavé ju sledovať. Twitter tento týždeň spustil službu Twitter Music. Je to služba vlastne, ktorá sa vďaka hashtagu Music odporúča užívateľom hudba. Tí môžu počúvať priamo z webu twittermusic.twitter.com alebo vďaka mobilným aplikáciám. No ale ako už u nás býva dobrým zvykom, vďaka rôznym autorským zákonom a autorským právam táto služba je dostupná len v niektorých krajinách Európy, USA a v Kanade. Čechy a Slovensko si budú musieť znova počkať. Uvidíme dokedy. Podobná situácia je zo Spotify. Spotify oznámilo rozšírenie o nejaké ďalšie regióny, ale či tam bude aj Česko alebo Slovensko, stále nie je známe. Facebook pred časom uvedol svoju mobilnú aplikáciu Facebook Home. Svojho času bola dostupná len pre americký trh, avšak netrvalo dlho, ani nie pár dní a Facebook ju spustil celosvetovo. Avšak mám pocit, že nie je o čo stáť. Stále je totiž obmedzená len na niektoré zariadenia a aj to nie je žiadna sláva, veď napokon presvedčite sa sami. Mám tu Samsung Galaxy S3, s ktorým je Facebook Home kompatibilný a v podstate na Facebook Home to môže byť strašne málo. Ja ho zapnem. Takže takto nejak vyzerá home screen Facebook Home. Áno, nejak sa mi tam premieta Facebook, statusy vašich priateľov. Ak by mi teraz niekto napísal na Facebook, vybehne tam notifikácia v tvári chathec, ale to je asi tak všetko. Prístup k aplikáciám je riešený takýmto spôsobom. Chytím svoju profilovú fotku, presuniem a mám tu aplikácie. Ak som viac aplikácií, posuniem. Žiadne foldre, nečakajte. Facebook sám povedal, že Facebook Home nie je ani zameraný na aplikácie, ale na ľudí. Tým pádom aplikácie sú na druhej koleji. Ak sa mi páči nejaký status, tak to jednoducho ho lajknem, dôjdem poťukaním. Takisto môžem ťuknúť a napísať komentár, ak by som nejaký komentár napísať chcel. Čo mi nie je jasné, ak už teda má ísť o aplikáciu orientovanú na ľudí, prečo tam nie je to najzákladnejšie tlačidlo sociálnych sietí, a to share, teda zdieľanie. Keď už vidím nejaký zaujímavý status, hoci kedy by som ho zazdielal aj ďalej a vtedy by Facebook Home už konečne dával zmysel, ale takto je to bohužiaľ len nejaká nástenka. Facebook sa bude musieť ešte veľmi snažiť. Počul som už také zlé jazyky, hovorili, že ono tam ten share nedali preto, aby mali čo updateovať. Ono je to nakoniec možno na tom niečo aj pravdy. No ale zatiaľ Facebook Home, na to, ako som sa na ňu tešil, nemá u mňa šancu a prepínam na štandardné rozhranie Androidu Samsung Galaxy S3. Tak. TouchWiz síce tiež nie je nič extra od Samsungu, ale vždy lepšie ako Facebook Home. Zatiaľ. Uvidíme, ako bude Facebook Home pokračovať. Možno nejaké updaty prenesú niečo nové. Áno, nová funkcia v Messengeri je chatheads, ale to máte predsa všade.
Je jedno, či máte Facebook Messenger nainštalovaný bez Facebook Home alebo s Facebook Home. Takže asi toľko k tomu. Čaty sa nakoniec objavili aj v Androide, teda v iOS, ale tam sú len v rámci aplikácie a nie nad celým systémom. Ale kto vie, možno aj to sa časom zmení. Uvidíme. Takže, čo Facebook Home zatiaľ nie je veľmi o čo stáť a možno bety to zmenia, aj keď silno pochybujem. Dnes alebo včera, to záleží, keď nedeľník sledujete, som sa zúčastnil konferencie WordCamp. Tá sa uskutočnila v budove FIITST v Mlynskej doline. Organizujú chalani okolo WordPress.sk, Jan Bočinec a Petr Nemčok. Konferencia bola zameraná na používanie WordPressu, na novinky okolo tohto CMS a boli tam veľmi zaujímavé podnetné prednášky. Ja som sedel vo veľkej sále, kde sa konali prednášky aj o marketingu, aj o SEO a bolo to naozaj veľmi zaujímavé. Medzi speakerov patrili také mená ako Monika Zbínová, ktorá dala veľmi dobrú prednášku o tom, ako ona používa WordPress. Vlado Rejholec o MFA a affiliate, veľmi dobrá prednáška. Najviac ma pobavila prednáška Peťa Šeba, ktorý najprv všetkých na začiatku vyhodil, pretože hovoril, že to bude prednáška pre začiatočníkov a väčšina tam bola už takých, že čo z WordPressom už niečo robili, takže to bolo také veľmi zábavné. Potom preberal rôzne možnosti marketingu z WordPress, prečo Facebook, prečo Twitter, prečo nie Google+. Bolo to veľmi zaujímavá prednáška. Veľa som sa dozvedel, samozrejme Páli Magic, alebo Michala Lipková a Petr Baranti prednášali v druhej sále. Tam sa konali už prednášky pre takých fakt pokročilých užívateľov a koderov a to ja nie som, takže to už nebolo level pre mňa. Akcia bola výborne zorganizovaná, myslím, že všetci sme odchádzali spokojní, niektorí sa vybrali na afterku, niektorí išli domov a ja som pre vás natočil aj krátke ankety s niektorými speakerami a s jedným z organizátorov, takže teraz si tie ankety pozrite, nech sa páči. Takže pred kamerou máme Pavla Menčika, ahoj Pali. Čau, čau. Ako sa ti páči na WordCampe? Super, hrozne sa mi páči jednak z takého základného dôvodu, že je sobota ráno, je tu strašne veľa ľudí, podľa mňa taká stovka a je super, že tu vzniká komunita okolo WordPressu a že sa začína stretávať a treba aj ľudia ako my, ktorí s WordPressom až tak dobre robiť nevieme, tak máme možnosť proste oslovovať nejakých takýchto ľudí, ktorí nám s tým vedia pomôcť, čiže je to naozaj super a držím palce, nech sa im darí aj do budúcna. Díky. Takže pred kamerou mám Moniku Zbínovú, ahoj. Čau. Známe tiež ako Monička. Takže Moni, ako sa ti začal páčiť na WordCampe a ako sa ti páčil prebeh prednášky? Ja si myslím, že zatiaľ je to fajn, je to veľmi taká pohodová, uvoľnená, neformálna atmosféra, ľudia sa bavia, rozprávajú, myslím, že ich to zaujíma, to, čo sa tu hovorí, takže zatiaľ ciele konferencie sa spĺňajú naplno. Ďakujem. Takže ahoj, pred kamerou máme Vlada, Rejholca alias Egota, získáš šampanské, takže ako sa ti páči na WordCampe, ako sa prebieha akcia? Super, veľmi dobre som sa pobavil hlavne na prednáške Petra Šeba, tá bola fakt super. Na začiatku vyhnal ľudí von z niektorých a to ma fakt pobavilo, taký typ prednášky. Dobre, super, teraz som akorát vlastnú, takže je to lepšie asi keď už táto druhá vlastne, že prvú som mal na WordCampe minulý rok kedy a to bolo ešte také trémistické, toto už bolo v pohode. Taká uvoľnená atmosféra tu je. Díky. Takže ahojte, tu mám Peťa Nemčoka, hlavne jedného z organizátorov WordCampu. Takže ako si spokojný s prebehom akcie? Veľmi spokojný, čo som videl aj na ľuďoch, aj čo mi rozprávali, že sa im veľmi páčilo. Takže naše očakávania boli naplnené a verím, že ľudia zažili to, čo očakávame. Začneš už teraz organizovať ďalší ročník, alebo si dáš chvíľku prestávku? Určite chvíľu prestávku, ale už ďalší ročník sa začal organizovať ešte predtým, ako tento skončil, takže určite bude ďalší ročník. OK, ďakujem. Ďakujem. Priateľa, to bolo z nedeľníka číslo 12 všetko. Ja sa s vami teším na stretnutie pre ďalšej časti nedeľníka už s pohľadovým číslom 13.
Ak máte nejaké otázky, kľudne mi ich zanechajte v listárni a odznejú určite v budúcom nedeľníku. Dovidenia, do počutia, priatelia.